Antické zeminy florenské perletová luxusná kolekcia je umelecká dekorácia, ktorá odhaľuje skryté emócie a pocity získané v rôznych farbách a odtieňoch. Dokáže vyjadriť zvláštnu harmóniu medzi exkluzívnym tónovaním a vyhľadávanými perleťovými a svetelkujúcimi efektmi. Luxusná kolekcia zdokonalí vaše priestory a výnimočným spôsobom zdôrazní vašu osobnosť. Perleťová luxusná kolekcia je rozdelená do 6 farebných skupín. Luka, Pisa, Arezzo, Siena, Livorno, Grosseto. Ďalšou zložkou je špeciálny prášok Perle de Luce s odtieňmi fialovej, zlatej, zelenej, červenej, modrej a oranžovej farby. Dekorácia sa vytvára pomocou štetca a hladítka. V katalógu vidíme, že použitím jedného zo 6 prípravkov Perle de Luce získame 6 rôznych odtieňov pre každú farebnú skupinu. Napríklad odtieň Arezzo so zlatým práškom Perle de Luce. Ako prvý nanesieme už vytonovaný podkladový náter, ktorý riedime 20 až 30% vody. Pridáme zlatý prášok Perle de Luce do neutrálneho základu Arezzo. A všetko dôkladne premiešame mixérom. Začíname dekorovať štetcom nepravidelnými krížovými ťahmi. A zjednocujeme maľbu štetcom bez farby. Po asi 10 minútach prácu dokončíme hladítkom krátkými nepravidelnými ťahmi. Tento produkt nemá žiadne problémy s viditeľným presahom a spojmi. Antické zeminy florenské perleťová prestížna kolekcia je prostriedkom k vyjadreniu vášnivej kreatívnej energie. Antické zeminy florenské perleťová prestížna kolekcia je prostriedkom k vyjadreniu vášnivej kreatívnej energie intenzívnych farieb, v ktorých sa svetlo ligoce a pohľcuje tvary a emócie vo všetkej farebnosti a elegancii. Táto kolekcia predstavuje farebnosť omamnými tónmi nabitými neskrotnými emóciami. K vytvoreniu používame produkty perleťovej rady a pridávame špeciálnu perleťovú pastu Prestige. Ozdobné zlato, prírodná perleť, štýlový bronz, štýlová meď. Perleťová prestížna kolekcia je rozdelená do 6 skupín. Luca, Pisa, Arezzo, Siena, Livorno a Grosseto. Dekorácia sa vytvára pomocou štetca a hladítka. Po zvolení farby z katalógu, napríklad Grosseto s pastou Prestige štýlová meď, nanášame najskôr kolorovaný podkladový náter zriedený 20 až 30% vody.
Pridáme pastu štýlová meď do perleťového základu a dôkladne premiešame. Začíname dekorovať štetcom nepravidelnými krížovými ťahmi a zjednocujeme maľbu štetcom bez farby. Po asi 10 minútach prácu dokončíme krátkými nepravidelnými ťahmi hladítkom. Tento produkt nemá žiadne problémy s viditeľným presahom a spojmi.